No tak dúfam, že už pomaličky naskakujete, pretože dneska mám podstatné správy a hlavne pre tých z vás, ktorých zaujímal tento nadpis tohto videa, pretože komunita doslova si pýtala, nielen pýtala a spamolovala mi Messenger, nie že by to bolo nič zlé, práve že naopak. A ja mám povinnosť vlastne vás o tom informovať, čo sa vlastne s Ethereum deje. V krátkosti to len zhrniem, s Ethereum sa nedieje nič zlé, s Ethereum sa deje len všetko, len pozitívne. Teraz som prakticky bol, mal som telefonát s Martinom a s Robertom, bol som v komunikácii s Giacomom, so CEO Giacomom, komunikoval som s nimi a zaujímal ma vlastne, čo sa deje s projektom, prečo prerušili main sale, prečo ho chcú vlastne posunúť prakticky o niekoľko týždňov. A zaujímal ma vlastne, čo bol dôvod, hej, že prečo vlastne. A cieľom bolo samozrejme doslova vyhandlovať Amačko, ktoré som sa snažil riešiť v posledný mesiac. A keďže boli veľmi busy, tak proste to bol jednoducho problém. Nie je veľa informácií, ktoré vám teraz môžem povedať. Môžem vás vlastne ubezpečiť, že všetko je v najväčšom poriadku a veci sú na lepšej ceste, než si myslíte. S tým, že Amačko je dohodnuté na budúci štvrtok večer, bude tam vlastne aj Martin a Robert, aspoň takto je to dohodnuté. A budú vám vlastne odpovedať na otázky, všetko, čo vás proste napadne, je to pre vás, československú komunitu. Oni mimochodom robia Amačko vo forme textu, hej, teda nejakého chatu, v komunitnej skupine na Telegrame, ktoré bude budúci pondelok, čiže ak chcete už tam položiť otázky v angličtine, budete mať možnosť, bude mať možnosť celá 65 tisícová komunita a potom samozrejme zvyšok pre vás, československé Amačko, Ethereum, slovenský projekt. Sú veci, na ktorých proste oni pracujú, o ktorých sa proste nemôže teraz hovoriť a je to logické. A ten ich postoj prerušenia mainsailu je tiež logický, keďže v podstate podmienky trhu, aj keď sa správajú v súčasnosti pozitívne, tak ten ICO trh je jednoducho doslova v zimnom spánku. Hej. Takže prakticky len zhrniem, budúci štvrtok, Amačko, všetko čo vás napadne, budete sa pýtať, dostanete odpovedané k dôležité kľúčové informácie. Verím tomu, že nejaký insight, čo sa vlastne s projektom deje, akým spôsobom sa posúvajú dopredu. Takže tak, v krátkosti. Dúfam, že budete prítomní, bude to na YouTube samozrejme vysielané. A tak, je to dohodnuté. Chalani sú v pohode, sú živí, zdraví, existujú, sú reálni, proste makajú na projekte, takže bez obav. Samozrejme len pripomeniem, stále to, čo platí, stále platí to, že ak ste investovali cezo mňa do private sale, ak ste privátni, ak ste súkromní investori, ako ja, ako vy, čo ste išli cezo mnou, cez adresu, na ktoré ste poslali Ethereum, kedykoľvek si môžete pozrieť pohyby na tomto účte, respektíve žiadne pohyby sa tam nedejú. My sme tokeny vlastne od Ethereum dostali, čakáme na ďalšie zvyšné tokeny, ktoré prídu, až keď skončí main sale. S tým sú samozrejme spojené listovanie na burzách, ale nemá zmysel jednoducho listovať projekt na burzi alebo spúšťať main sale, pokiaľ to není pro projekt zaujímavé a má ďaleko iné informácie, ktoré sú kľúčové pre vývoj ani len v rámci krypta. Ale to už proste predbieham a nie je vlastne mojou povinnosťou o tom hovoriť. Ak ste mi teda rozumeli, teraz to nebolo zle myslené, že by som nemal povinnosť hovoriť o Ethereum, ale predbieham veci, ktoré by som nemal predbiehať, hej. Takže tak. A ešte pozdravím rýchlo z vás, ktorí ste sem prišli. Peter Štipo, Stanislav, Michal Čerich, Tomáš Vicen, Kristian Hric. Keď máte rýchlo nejaké otázky na Ethereum, tak sa pýtajte, možno na niečo som zabudol, niečo vás zaujíma. Ešte raz, tie tokeny sú proste pod tým kontraktom, tam sa to budete pozrieť, od toho sú tu kryptomeny, od toho tu je decentralizácia a transparentno, že to proste vidíte, tam to proste stojí, čaká, nikto s tým nehýbal, ja som s tým nehýbal, ja s tým budem vlastne hýbať, až keď skončí main sale a tokeny vám samozrejme pošlem. Ja som tiež živý, existujem, hádam dôveryhodný z toho, čo ma počúvate už asi 3/4 roka. Tak by to malo byť všetko OK. Jozef Švančara, Čerus, Serus, Karel, Serus, Roman Krížak. Dobre, borci.
Takže myslím, môžem ukončiť stream, v každom prípade zopakujem, budúci štvrtok, Amačko, o 8 večer, hodina času, Betterium, len čisto exkluzívne československá komunita, všeobecné Amačko je v pondelok v angličtine, ak chcete komunikovať v československine, keď to môžem takto povedať, tak buďte live, štvrtok večer, buďte tam, aby ste vedeli. Čus!